hasičského zboru vás srdečne vítam v našej obci a taktiež vítam v 23. ročníku pohárovej súťaže o Zemplínsky pohár. Dovoľte mi, aby som medzi nami privítal poslanca Národnej rady Slovenskej republiky inžiniera Štefana Hreju a prednostku okresného úradu Orana Topľov inžinierku Máriu Cingerovú. Táto súťaž je pre dobrovoľný hasičský zbor veľká udalosť a tak ma teší, že práve tento sa organizuje v našej obci. Som rád, že organizátori a hlavne členovia dobrovoľného hasičského zboru Bystre pripravili všetko tak, aby dnešná súťaž priniesla nám všetky príjemné zážitky a spokojnosť. Verím, že všetci budete naplnení zážitkami zo spoločne stráveného dňa. Nech po obetu, ktorú prinášate na tréningoch, vystrieda dobrý výsledok, pohoda a dobrá nálada. Nech sa vám dnes darí, nech časomiera ukazuje dobrý čas a nech je úspech v každom družstve. V závere mi ešte dovoľte pri príležitosti zajtrajšieho sviatku svätého Floriana, ktorý je našim patronom, zaželám vám do budúcnosti dobrú spoluprácu vo vašich dobrovoľných hasičských zboroch, pevné zdravie, šťastie, spokojnosť s tým, že ste členmi dobrovoľného hasičského zboru.